Poďme na to. Paď, ideš. Ideš. Poďme, že neoslavím. Tej boli. Oj, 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 už sme začali to tak. No, bez si bude, to nejde. Nic nedávaj. Nie, to dobrý. To iba sa na seba ukludneš. Dobre, vieš, to není dobrý. Ja
tak to úplne drtí. My sa to, tento pocit nepozná. Ty kokos. Dobre, ale našu taktiku nemeníme. Ne, ne. Jak ste hrali? Zeďa sa mi čo je, jaké je? Jaké je? Diskvalifikuj si to dvoca. To môžu urobiť. Môžeš mu zadať ošetrenie. Je, počkaj, naše strany. Naše roli sa nemenia. Ó, som ich vymenil. Ufám, že tam bude tá jedna, ja som zároveň. Ale to už veľa fúbud nepríde, si myslím, takže... Veľa sa bude hrať šach. Tu sa bude hrať skutečný šach. Tu vynikne moja... No a Šimon bude pod hodnotou. Ja idem, že sa tam nastane. Por. Tam, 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 tam
našťastie takéto filmy všetky poznám. Takže je pokrývne. Je to súboj troch proti štyroch koňom. Ty ale tam... Neboj sa. On má sice všetko v útoku, ale nie je obrany. Sú iba také. Chceš nám? Dobre, už sa to hrnie. Dano. Tajný signál, dano. Už sa opakuje druhý rád. Rád mu prehrá. Dano. To je smiešné. Počkaj. Kľudne si počkaj, máš lepší čas, ja niečo zoberiem v ďalšom. Okay. Počkaj si. A vezmeš mi napríklad takého... Napadnú to sú tri kovňa, nedá sa vstúpiť. No už to chceš. Do ťa ložím, nepríde dáma. Poznáte sa. Ty máš na ruke? Dámu a pešiak. Pre každú figurku si nájde už nejaké miestečko, ale najpravdepodobne, že príde kôň, hej? On sám nič nevidia, to je ešte zvedel o zúbi. Ale čo daj na to, ešte čas bejte. No ale aj! Ďahaj! Nebuď zbateľa, že ja. Dám a kde si? Tak si ešte jeden. Ale on vlastne... Možno, že budú... Môže sa s fialkami, čokoládičkami. Oficiálno. Nie, čokoládičky. Ale nebýva to tak, že posledný to vždycky ja. No toto je smutný záver, Ale si radili, to sa nesmie, odkedy sa v Glocke môže rozprávať.